Šta ti nabit? To nič. Ma, vysnané lásky. Ty neposnáš SMS? To som nebol ja. Ja nikdy nepotrebujem posielať zaľúbené listy. My už spolu chodíme. Čo? Lístky do kina. Niky ma pozvala. A ty kúpiť lístky? No a? Minule kúpila ona, a teraz ja. A ona ti zná písať, že neznámy stýtel? Presne, preto to z Niky nechceme, aby všetci vedeli o tom, že spolu chodíme. No, tak. Náš vzťah je príliš vášnivý na to, aby takí zadubenci ako ty tomu rozumeli. Vášnivý? Áno. Ako skúsený muž som v nej prebudil rozkoš. A ona sa ma teraz nevie nabažiť. Hej? Čo ti budem hovoriť? Stále sa na mňa vrhá. Preto sa jej radšej v práci vyhýbam. Je na mne závislá. Ďakujem.